matery, či túžia za vojnou, keď deti uspávajú. Či túžia za zblúdiť od dverí do dverí s batôžkom perín k tým, čo strechu dajú. Otcov sa pýtajte. Tých otcov skúpej reči, čo s tajnou pýchou raz synov sledujú. Či sa im chce do múk, hrôz a nebezpečí rozbíjať svet, čo sami tak budujú. Deti sa spýtajte, ich očiek ako studne, už, kto si trúfa zavaliť ich pohromov, kto túži ich zbaviť blúdnej matiek ruky, priniesť im hlad a strach, dať trosky za domov. V pondelok 11. apríla sa predstavitelia mesta v sprievode hostí zúčastnili kladenia vencov k pomníku na námestí Mieru. Išlo o spomienku k 77. výročiu oslobodenia mesta Holíč. Po hymne Slovenskej republiky a básni prítomných privítala vedúca oddelenia kultúry a prítomným sa prihovoril i primátor mesta. Každý rok 11. apríla si pripomíname deň oslobodenia nášho mesta Holíč a v živote nás nenapadlo, že v blízkosti môže opäť zúriť vojna. Dokonca medzi národmi, ktoré nás oslobodzovali. Tento pamätník je vynikajúcim miestom, aby sme si uvedomili, že už navždy chceme len mier a žiadnu nohu cudzieho vojaka na našej zemi. Koľko matiek ostalo cez druhú svetovú vojnu bez synov, koľkým ženám sa nevrátil muž a dievčatám ich milí. Pýtam sa, komu môže vyhovovať, že dnes sa situácia opakuje a ženy, matky a céry sa opäť pýtajú, prečo. Vážim si našich osloboditeľov, Červenú armádu, aj rumunské vojska. Avšak musím povedať, rozhodne nie invázii do susedného štátu. Mohlo sa to stať len preto, že národ nemal dosť informácií, inak by nemohol počúvať svojich generálov. Dúfam, že keď sa pri tomto pamätníku stretneme na budúci rok, budú už veci vyjasnené a problémy za nami. Ostanú tie ekonomické, susedské, obchodné a medziľudské. Aj to je katastrofa. Každý máme svojich ťažkostí dosť. Preto ešte raz rozhodne nie akejkoľvek vojne. Dosť bolo zbraní. Nech sú rodiny pevné a nech sa z nich nikto zbytočne nestráca. Každá zbytočná smrť človeka je stratou pre celú komunitu. Preto verím, že si užijete jar a po nej leto, aby ste boli šťastní a usmiatí. Aby vás neprenasledovali len zlé správy a hrozby. Nech vás prevádza radosť, úsmev, šťastie a pochopenie navzájom. Chcem v mene všetkých Holíčanov vysloviť veľké ďakuje tým, ktorí položili to najcennejšie, svoj život, za našu slobodu. Česť ich pamiatke. Po príhovore nasledovalo kladenie vencov. Tohto podujatia sa okrem hostí zúčastnili i žiaci holíckych základných škôl a strednej školy.